chcete vám ukázať? To je video. No. Pošlite máme nejaký pozdrav. Niečo máme povedzte. Ahoj, mami. Ahoj, mami. Sme pri kanáli. Ahoj, mami, sme pri kanáli. A tam je voda, mamino. No, tam je voda. Mami, a tu je tráva, mamina. No, ešte tráva, hej. Aj voda. A mama? My sme tu aj so Sárou. Mami. Aj so Sárou. Čo robí Sára? Spí. Kde mama? A sú tu ešte aj mama. Ale není mama v škole. A tu sú mami ešte aj kamienky. Mama, tu sú kamienky. Mama, tu sú kamienky. No, bude rada. Zakývajte jej. Aha. A nech príde zo školy, hej?